Máš doma taký krásny kus ženské, ako je Kikuš, a ty chodíš za babami. Ale to teraz nerieš. Tak, počkej, aký máš problém? Ja som... ti môžem pomôcť. Ten... Ale... Tarka. Už roky ťa po tebe túžim. Nemáš fixku, zahráme piškvorky. Ešte ten istý, hej? Fakt ten istý? Tak nevzkáž mi do reči. Máš doma taký krásny kus ženské, ako je Kikuš, a ty chodíš za babami? To prosím ťa teraz nerieš. Ako ti môžem pomôcť? Ten trik, že... Čo? Tak ešte raz. Maťa. Úzkeho Maťa. Ona bude chodiť po tom celom svete, bude chodiť na ten casting, fotenia šiliaké, a to budeš chodiť s ňou? Jaj, Tarkan môj, frau Kikuš bola taká dobrá holka. Teraz do pol roky na drogy bude, bulimička, anorektička, sami depresia. To ty chceš? A čo vám všetkým hrabe? Takože každá moderka... Kde ste vy? Ste vy, no? Čo vy tu robíte? Hej. Tyko sa ako nechápem. Tak ja prídem trošku neskôr a ty píde ešte neskôr. Nie, pán Kokoška, ja dnes teda neprídem. No, ja som indisponovaná. Áno, dovidenia. To je Kokoška? Majiteľ tej agentúry. Neboj, Zlatko. No, možno sa to do rána zmení a budeš to mať ako predtým. Čo tam hovorím, prosím? Počkáme do rána, možno to zmizne sám. Tarkan, ty si prečo pre toho to nešiel sám? Ja? Ja už také veci nerobím, mám na to ľudí. No ale toto bola výnimočná situácia, tak prečo si pre toho auto posielal Marcina?